Môže byť. To rozprávanie vypni, budeš mať spam, dobre ti radím. To som zvedavý, čo to bude, ty kokot. Či to prečíta aj dlhú správu, či to bude čítať, ale či sa to bude dať počuť, vieš? Takto, no. Toto som zvedavá, Miki. Nazdar, ty kotvinčens. Čo ti jebe? Tak ona to prečítala, že kokotvinčens. Choj ako do piče. Miki, veľké dík, starý. Nazdar. Nazdar, ty kokotvinčens. Koko dvojtv, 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 Konec? Čo ti jebe, toto bolo čo? To nemôžem ja zapnuté. To musím vypnúť, čo ti to jebe, to čo je? Resto mňa zas zaujíma, ako povie tá kotva toto. Vlasáč Resto Adamík. Bzučal včielky v úbočí. Nik ich bzučať neučí. Len si bzučia stále bzučia, letia kvietkom do náručia. OK. Je to zaujímavé, ako to číta. Kokotvica hraj ako si želáš. Resto je kurva vyjebaná. Menšie ako Zrez die kotva. Konec? Eura. Jsem špinavá délka a smrdí mi pička, čtu to jak nafetovaná s kokotom v rice. OK, dík. Dík za... Omtronix. Záchod spláchol, rest sklapol, po krku čapáka čapol, padol na dol, resto krachol. Na tvoj pseudorap som chrachol. Jebem na to, lebo takto baví ma to. Byť kotvou aj katom brakov, čo nemajú na to. Kotva. Čo ti jebe? To si robíš srandu. Starý dík za 2. Chcete výhodnú pracu za 2000 mesačne? Máte vysokoškolské vzdelanie. Áno, tak choďte do piče, lebo my hľadáme murára. OK. Bola raz malá hviezdička, zviedajú mliečna cestička. Zvolala s Bohom. Viete, ako spoznáte židovského basketbalistu, trčia mu nohy z pece. Viete, ako spoznáte židovského basketbalistu, trčia mu nohy z pece? Poviem ti vtip. No, hovor, Bex. Poviem ti dlhý vtip. Zaujímavé, Bex. Veľmi dík. Pobavilo nás to ako kot. Keď jazdíme my,
každý darmošlap minžuje, lebo jazdíme tak, jak to jeho ninja miluje. OK. Keď jazdíme my, Aha, ešte nie pomaly koniec. púšťam plyn, pomaly fúkam dym, cítim sa byť slobodný. Vieš čo je? To je koniec? Servant X, starý. Počúvaj, vieš čo je halus? Keď niekto bude si niekoho poslať do piče, vieš? Že bude to tvoj kamoš kúkať a povieš mu, že a hen ten škulatý Robo Machalik nech je do piče. Alebo niečo také, ty kokot. To bude ešte halus s tým. To som zvedavý, to prvý nejakú pičovinu spraví, čo normálne umreme. To som fakt zvedavý. 8-ročný chlapec zachránil farárovi život, Jako? našiel mu na vajciach hrčku. OK, mám môžem? Drž pič, prosím, ja to takéto piču mi neposielaj. Si jebnutý na hlavu, ty kokot. Si jebnutý kokot, fakt. Takto štartuje stará Škoda. Ako? OK, babík. Čo ti jebe? Rest. Vieš, No. akú veľkú posteľ má farár, nie to vie predsa každé malé dieťa. Kapa. Čo Izet? Zo života ľudia, No. ktorí sú pohoršení z toho, že kojím na verejnosti by mali držať hubu. To, čo viete, čo je najkrajšie na jari, že sa môžete sánkovať medzi mnou a mojím psom. Držte huby! Musím to prečítať ľudia, lebo oni sa prekrikávajú tie dve kurvy. Ona má čítať dve veci naraz, chápeš, ona je jebnutá. Zase nám zabutá jeblého, ty kokot. OK, bambulo, čo nové? Otečko, prečo mama tak trasie hlavou, nekecaj a podaj ostrejší nožík. Čo ti jebe na... Choj do piče. Izet napísal, viete čo najkrajšie na jari? Že sa môžete sankovať o hodinu dlhšie? A Andrea, zo života. Ľudia, ktorí sú pohoršení z toho, že kojím na verejnosti by mali držať hubu. To, čo robíme, je absolútne prirodzené a opomeniem to púdo medzi mnou a mojim psom, ty kokot. Chat 1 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
Snáď predavačka zápaliek, blížim sa k nej. Do čajach sa zabijem sa, je nás 11, kurva drza, 11, hranatá zátvorka, rest, pravá hranatá zátvorka, Pravá hranatá zátvorka XXXX. Aspoň už nemôžete povedať, že som vám neprečítal donate. Kiko napísal. Najskôr Nero, chat 111, ok, to sme počuli. Kiko, stala tam slabo zahalená dievčatko, ťažko určite dievčatko z knižky od Andersena. Snaď predávačka zápalek, blížim sa ku nej, v očiach slza, viem si rotové naisto. Tu zrazu malá kurva drza vraví, fajka za 300. Či to mi nehovor. Pravá hranatá zátvorka. Chodite do piče. Jebem na to, kurva nedovolím vám to, takto lacno. Nie si raper, jeho karikatúra za Majkom. Jebem novinárov, média, rádia, nikdy som sa im neprosil, sami radi hrali ma. Jebem vaše recenzie, jebem aj nominácie. Keby to rýchlejšie aspoň. Dobre, pozrel som sa na chat. Do piče! Servandík. Za repovú vsúku.
Vieš, kedy je čas požiadať ženu o ruku? Kedy? Keď nevládze ústami. Ečku myt, boti, chápeš? Vysiel rest to bystrým skokom do chrstiny nad potokom nasiel samú krásnu zemi schodu. Koľko výzle cenu tropili rada tam strasne muky do pice. Ak na teba priateľka počasá, ty vyťahne môž, vyťahni nejaký chlieba salámu. Jej ženský inštinkt sa aktivuje a spraví ti sendvič. OK. Viete, ako ma môj muž zachránil, keď som sa dusila? Ako? Ubral pár centimetrov. Že ubral pár centimetrov, chápeš? Ja vás neviem, to pre takéto pičoviny. Počúvaj. Fero, rada do života. Ak na teba priateľka počas hádky vyťahne nôž, vyťahni nejaký chlieb a salámu. Je ženský inštinkt sa aktivuje a spraví ti sandwich. OK. Čo píšeš? Dve ženské zbierajú na poli zemiaky. No. Jedna vyťahni zo zeme zemiak, hovorí tej druhej. Hej, takovýho ho má môj Fero. Tá druhá odpovie, tak veľký ho prvý odpovie, nie, tak špinavý ho. Dobre. Mišo, zaujímavé, dík. Ty to dobre jebe na tú hlavu plešatú, že ty máš 47 rokov. A koľko? Veď ty si mladý, inak ty hobbit na LSD. A nehraj Hearthstone, je to kokotina. OK, nebudem brať Hearthstone, že si mi to povedal. Postavuj jednu tú dubnicu, tvoj sladký Peťo. OK, trikrát som skapal. Mám No. syna, jak je to možné, že máš trojku schovania? Tá za kurenie za škilu. Necigáň, ja tiež kuril za školu a mal som len dvojku. No hej, ale tebe nekurila triedna. Zapíše to mi nehovor. Pán Boh mi dal na výber. Veľký penis alebo dobrú pamäť. Ale už sa nepamätám, čo si vybral. Kapat. Prečo sa mi smejete v čerte? Veď doma holi spíte a záchody máte na chodbe. Díky, ko? Do piče. Počkaj, normálne ja hrám horšie proti botom, jak proti ľuďom, mám 5-4 ľudia, čo sa tu deje? To je môj. Tento stream oficiálne končí. Chodte všichni do piči. Apríl kokotnáči. 1%. Aký je rozdiel medzi Židom a Santa aký? Clausom? Santa Claus ide dole komínom. OK, ty si Santa Claus. Krungteb mahana korna mornoratana kosin mahintara judhaja mahadilok fobno paratraja. Tani burirom udom raja nives mahasat harna mornfi marn avatarn satit sakkat tilia visanuka. Prasit. Pozri tu bot. Teraz nie, chlapci, teraz nie, prosím. Chvíľku na to jebte, fakt. Aký je rozdiel medzi fialovou a ružovou? Aký? 30 rokov. Kapa. Dal som ho, yes, ľudia, dal som ho, ty kokot. Žiadny bot ma tu nebude zabíjať, ty kokot. Viete, čo najviac zaujíma nekrofilného zoofila? No predsa, kde je ten pes zakopaný? Vieš, čo má spoločné nekrofilný pedofil a alkoholik? Čo starý? Obidvaja si pochutia na vyhladenej 12.
Jebnutý kamarát. Dík za dve, starý. Čo píšeš? Francúzsky hotelier príde do záhrady hotela a vidí 15-metrové ruže, No. kilové paradajky, 50 kilogramov melóny. No. Vojde na recepciu a hovorí, mne neprekáža, že ubytúvame účastníkov Tour de France, ale No. povedzte im, aby nemočili v záhrade. Akože sú na anabolikách. Akože sú na anabolikách, hej? Muchy hrají v piči karty a teď jedna je položí a říká. Ja nehrajú a tá druhá kurva proč páč nejaký kokos mi čumí do káre. Dvě muchy v piči. Dvě muchy hrají v piči karty a teď jedna položí a říká, ja nehrajú a tá druhá kurva proč páč nejaký kokos mi čumí do káre. Čo si myslíš?